Všetkých vás srdečne vítam v kvetinárstve Thália. Nájdete u nás široký výber izbových rastlín, ale aj rastlín do záhrady. Máme veľký výber ovocných stromčekov, okrasných stromčekov, ovocných kríkov aj okrasných stromčekov. Nájdete u nás aj exotické rastliny, ako sú olivovníky či palmy. Momentálne nám prišiel plný kamión kvetov z Holandska, približne 43 vozíkov kvetov a rastlín. Všetko je dneska už v predaji. Okrem živých rastlín nájdete u nás aj aranžované ikebany a aranžované umelé vence, kahance a iný rozličný tovar, ale o tom si povieme v inom videu. Kvetinárstvo Thália nájdete na adrese Železničiarska 5628/2A Rimavská Sobota. Je to veľká budova oproti Adam stavebním. Všetci ste srdečne vítaní.